Ja vás dneska vítam u takého sediaceho videjka. Nie dobre, poďme surovo sa baviť o niečom, čo sme mali už prebrať už dávno. Ale trošku sme dneska. Dneska si poďme zhodnotiť 5 najlepších miest, čo som bol v Taliansku, ktoré boli veľmi zaujímavé a veľmi pekné. Poďme si to zobrať. Na 5. miesto by som dal Rómu. Rím nebol za mňa až taký moc veľmi pekný, hej, boli tam nejaké vodopadičky, áno, bolo to pekné síce, ale stalo sa mi to, že to je viacej pre tých domácich ako pre ostatných, lebo veľa vecí sa toho týka to, že proste bolo tam Koloseum, bol tam strašne horúco, neodporúčam ísť cez leto, ale odporúčal by som ísť tam okolo septembra, októbra, keď tie už teploty polavujú. Mohlo by to byť ešte viacej zaujímavé a viacej by som si to užil. A by som to tak. Na 4. miesto by som dal Pizu. Pisa, áno, tá šikmá väža. Pisa za mňa ako veľmi krásne ako turistické miesto, kde by sme sa mohli teoreticky pohybovať. Áno, je tam šikmá väža, niečo nádherné. Nečakal som, že je to šikmá väža, teraz tu máme opretú lampu, tak sa robím si z toho srandu, že máme aj my šikmú väžu v Poprade. Takže tým pádom ono to je také veľmi zhodné, je to veľmi dobré, ja som na návesi nebol, len som videl tie pamiatky a za mňa si to zaslúži 4. miesto. 3. miesto by som dal samozrejme ako inak, a tam, kde bolo more. More sa mi zdalo veľmi v pohode, lebo more dávalo trošku väčší zmysel toho. Čiže more ma to trošku sklamalo, lebo bolo viacej studenčie, ako malo byť. Čiže tým pádom studené, takže som sa nemohol plávať. Ale to je iba taká menšia súka. Za mňa ako krásne to mesto, kde sme bývali ako pri mori. Malo to perfektnú vec, že bolo to hodinku od hlavného mesta, čiže to bolo veľmi zaujímavé. Aj v tom, že to bolo veľmi pekne, výhľady stáli za to, len tomu sa ešte samozrejme dostane na konci videa. 2. miesto si zaslúži samozrejme Florencia. Florencia si za mňa zaslúži preto 2. miesto, lebo tam bola socha Davida. Za mňa na meste nič moc, nezaslúžilo si to. Je tá socha Davida to zachránila. Ktorú samozrejme budete mať, väčšinou tam budú obrázky, takže budete vidieť všetko väčšinou. Takže chcem len toto vám povedať, že proste je to smutné a toto. Jasné, bronzové miesto alebo zlaté miesto ako prvá najväčšia večka si zaslúžila Benátky, Venezia. Za mňa veľmi krásne mesto. Určite odporúčam, keď budete v Taliansku. Choďte, odporúčam vám ísť, ale neodporúčam tam byť ako chvíľu. Tam len chvíľku pochodíte, pamiatky, idete sa odviesť na jedlo, hej, chodili tam lode, všetko. Všetko, čo by ste sa chceli o dovolenke pozrieť, tak po tomto videu vytvorím sekciu s názvom, že dovolenka, Taliansko a tam budete mať všetky videjka, čo vyšli v Taliansku. Samozrejme, ako keby som to mal takto povedať, tak Vatikán by som dal medzi 2. až 1. miestom, taký 1,5, lebo ten Vatikán bol veľmi pekný, hej, a páčilo sa mi to rozhodne, takže som za. Len čo ma tak vyslovene štvalo na tom Taliansku, tak tam bolo veľa človekov s inou rasou. Nie, že by som teraz bol nejaký proti tým Černochom, hej, ale proste bolo ich tam za mňa veľa. Tým, že je tam veľa Černochov a je tam veľa turistov, tak jasné, že mohli to tak tušiť, že z toho niečo zarobia. Preto vám odporúčam do Talianska veľmi choďte, ochutnajte ich domáce ich originál špagety, carbonara, aj bolognese, aj originál tiramisu, a taktiež aj ochutnáte originál taliansku pizzu. Rozhodne choďte ochutnať a odporúčam vám, aby ste išli. Rozhodne. Takže ja dúfam, že vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček a ja sa teším u ďalšieho pekného, kvalitného videjka, ktoré si rozpoložíme v tomto ďalšom tých najviac top vecí. Čau.